Nachádzame sa v srdci banského regiónu na Hornej Nitre, v dielni Ekosystémy, kde si predstavíme vozeň Fals, určený na prepravu uhlia, koksu a trosky. Celková objemová kapacita vozňa je 75 metrov kubických, pri dĺžke cez nárazníky 13,5 metra. Vďaka hmotnosti 27 tón má vozeň celkovú únosnosť na tratiach kategórie C až 53 tón. Nakladka vozňa sa vykonáva cez otvorený násypný otvor o rozmere 12,44 x 1,85 metra. Na oboch stranách vozňa sú umiestnené dve výsypné klapky o šírke 5,2 metra, umiestnené 85 cm nad temenom kolajnice. Vykládka je riadená z plošiny prostredníctvom trojcestného ventilu pri použití maximálneho tlaku 5 barov. Vozeň umožňuje výhradne kompletnú vykládku cez všetky výsypné klapky zároveň. Klapky je pri vykládke možné odchýliť až na 55 cm. V núdzových prípadoch výstroj vozňa umožňuje mechanickú vykládku pomocou račny. Vozeň je na požiadanie možné vybaviť LL klátikmi. Vozeň je vybavený brzdovým systémom DACO s vretenovou ručnou brzdou ovládanou z plošiny.